Zdravím, ahojte. Vítam vás pri mojom novom videjku. Momentálne sa nachádzame pri opustenej budove, mala by to byť aj pitevna. Možno nejaká nemocnica. Jo. Alebo takéto niečo. To bol sa ten spol, pitevný potom. Jako malá pitevňa. Koľko ti to skončilo? Dám ti dvere, akože. Zrejme nemocnica. Vyzerá to také akože, koľko to je veľké, pozri, ak to je obrovské. Sa tiahne až neviem kam. Izolácia už vyleza von. Je akože hodne desivé, hodne. S paplónom. Bordel, smrad a špína. To, čo zostalo. Ale tá chodba je teda mrazivá. To bola fotka. Opäť sme tu s Majkom. Tu je toto. Chodí hore. Až to nikam nevedie, či? Á, to zavreté. To je zaujímavé. Ale schody dole sú. Wow. To už áno. Tam by som isto chodil na záchod. Isto, to by som sa radšej to... Však víte čo. Akože ísť po tom kovovom, no nič, uvidíme, kam sa dostaneme. Čo tu ešte nájdeme, objavíme, zistíme, skúmame. Akože, ale bordel tu je riadny. Toto je akože, aká pekná miestnosť. Taká ukachlíškovaná ešte. Mreže sú tu, boli asi jeden nejaký poslušný. Žarovička ešte je. To sa vypalovalo, tu sa vypalovali káble. Zase obrovská miestnosť, nejaká kúpeľka, je tu umývateľko, čiže to bola asi nejaká kúpeľňa. Máme tu je voľako platňa. Veľké dvere, kokos. Akože, wow. A toto je čo? Závesy. Tu možno mala nejaká sestrička kancel, jak sa povie. Ďalší poprosím, nečakajte toľko. A tak si ich volala, chápete? Strašne veľa kariet tam je, spisov. Aj tuto strašne veľa dokumentov, spisov.
mreže, jak keby sa tu človek nemohol dostať, akože tam dali mreže. A pritom prileze cez druhú stranu. To boli čo? Záchody? Mám to 3 vedľa seba. Aj to sú záchodíky, čiže to boli asi dámske a toto sú asi zrejme určite pánske. Máme tu mrežu z druhej strany. Máme rozvodnú bývalú elektrickú. No, tu sú tiež voľaké schody do neba. Ideme tam pozrieť, čo tam nájdeme. Taká podová časť. To bol veľký balíček, prežite. Pozri ten nápis. Dobre, dobre. Zaujímavé dvere. A veľmi, to je obrovské akože. Vám poviem. Rôzne cestičky sú tu. Záchytie, kufor môj splatený, som ho našiel, super. Môžem otestovať na dovolenku. Tu máme aj terasu. Máme tu aj terasu, lenže tam už je tá fungujúca časť, takže tam moc chodiť nebudeme, tak nás nevidia. Sa zbytočne nelakajú. Ani my, ani oni. Ale akože neporiadku a špiny to je teda riadne. Holá miestnosť. Nohavice to niekto nehal. To bolo takého pána bez šťapice. Máme návštevníke. Akože je to priatne zničené. Chodba je obrovitánska. Strašne veľká chodba. Vidíte miestnosti, však vidíte sami. Jak je to už zničené. Ty koko, čo ti jeme? Toto je moc. Už jaká tma. Ale akože neporiadok, špina, bordel. Riadny teda. Váňa. No tak, takto sa tu veci majú. Takú tajomkovú miestnosť. Ešte tuto niekde dozadu ťahne sa. Táto naša miestnosť. Poď.
Poviem ti spláchuj. Nespachovať. Do piče, smraduje vo pičerni. Našli čo, voľaké dokumenty? Knihy, pičovinky, toto bolo čo? Asi na okuliare, keď máš, ne? Karty, že by? Lekárske? Aha. No ja si doma také ešte nemám. Kopa dokumentov, správ. Si zvládnil takto toto nehať? Ako ozaj? Telefoník. Volám žandárov. Stromeček. No tu je opustená a hneď tu na vedľa je tá funkčná. Čiže masaker. Tu sme boli. Som rád, že pustíte ma von, môžeme zakričať. Alebo dnu. A z tohoto videjka ďakujem za zliadnutie. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite na like, odber a nejaký komentár. Ďakujem, čaute.